Takže aktuálne sme pri starej baletnej sále mesta Košic. Začíname tiež toto prešetrovanie z toho dôvodu, že sme sa dozvedeli, že vlastne pri tejto sále takzvané straší fantom. Tento fantom môže byť nejaká pravdepodobná pozostalosť po cintoríne, ktorý vlastne na tejto lokácii sa pravdepodobne nachádzal. S tým, táto budova, ako si môžete všimnúť, je vážne obrovská. Uvidíme, čo to dá. Na druhej strane je kostol. Snáď nás cirkev za to nezlinčuje. No, myslím, že stojí to za prešetrenie tejto budovy. Budeme mať trošku problém s technikou z toho dôvodu, že nie je tu na prívod elektrickej energie a nie ju ani skadiaľ čerpať. To si môžete všimnúť. Tak, snaď sa to podarí, aby sa to prešetrilo podľa najlepšej mysle, vôle a taktiež. Minulé video som natáčal s Ivom, kolegom. Dnešné video mám s druhým kolegom a zároveň s našim technikom, s Tomášom. Takže tiež chcem, aby povedal pár slov. Zdravím. Takže problémy s technikou to asi budú. Prepodobne to bude hlavne tá elektrina. A dosť sa už teším. Uvidíme, ako to dopadne, ale dáme vám vidieť. Určite celé video taktiež celého skúmania bude nahodené na našej YouTube stránke. Tak ako sa teraz pripravuje Čaňa, pripravuje sa toto a plus máme teraz prípad v Krásnej. Ale najbližšie naša udalosť je vlastne v piatok nad jazerom Chatová oblasť, kde podľa všetkého straší malý chlapec. Určite z toho tiež bude video. Majte sa.